Ahojte kamaráti! Dneska by som sa s vami chcel podeliť o jeden môj úžasný recept, ktorý som našiel kedysi na internete a je strašne, ale strašne dobrý. No a keďže je taký dobrý a ja som sám dobrák od kosti, veď sami viete, a vždy sa rád o všetko podelím s ostatnými, tak práve preto by som sa chcel dneska podeliť aj o tento recept spolu s vami. Takže môžeme začať, si myslím, ingrediencie vám hovoriť nebudem, aspoň máte dôvod stále počúvať pozorne, aspoň sa to dobre naučíte, ja som si všetky ingrediencie zatiaľ pripravil, mám ich tu na stole, ja si ich iba odtiaľ budem brať, takže vy pozorne sledujte a učte sa. Potrebujeme 2 vajíčka, mlieko, trocha škorice, to sme si pridali semker do taniera a teraz to len poriadne vymiešame. Spread it like peanut butter jelly. Do it like I owe you some money. Takže vajíčka máme rozmiešané. Môžeme sa pustiť do toho základu, čo sa týka tých toastov. Potrebujeme tmavý toastový chlieb. Jednu časť si natreme arašidovým maslom, druhú časť si natreme medom, medzi to dáme banán a ďalej uvidíme čo ako. Spread it like. Domáci med, donesený priamo od čelára z Liptovského Mikuláša. Toasty máme natreté, jednu časť sme natreli arašidovým maslom, druhú časť sme natreli medom, vajíčka máme rozmixované. Teraz nás čaká na kreácii banán a tento banán krásne vložíme medzi tieto dva toastiky. Odporúčam pri týchto banánoch krájať ich trochu hrubšie, uvidíš, sám to potom oceníš, keď ten banán tam budeš potom dobre cítiť. Je to vynikajúce, je to šmakocitné. Takže toasty máme hotové, z jednej strany ich máme natreté arašidovým maslom, z druhej strany ich máme natreté medom. Do stredu sme dali nahrubo nakrájaný banán, zlepili sme to dokopy, teraz nás čaká ďalšia časť a potrebujeme si ovsené vločky trošku osmahnúť na suchej panvici. Spread it like. Vieš, kedy už viem, že tie ovsené vločky už sú hotové? Keď sa začnú pripalovať, že začnú tak podozrivo smrdeť. Takže ovsené vločky sme si teda spravili na panvici, vysypali sme si ich do taniera, ako keď mama v nedeľu robí rezne a robí to v trojobale, tak my to spravíme v dvojobale. Takže naše toastiky namočíme do vajíčka, ktoré sme si vyšľahali s mliekom a so škoricou na chuť. Oba namočené z vajíčka ich dáme zase do našich vločiek osmažených do zlata a potom pokračujeme ďalej. Ace high and going all in. Visualize it. I'll give it something to do. Spread it like peanut butter jelly. Do it like I owe you some. Máme to obalené v trojobale, dvojobale, štvorobale. Teraz presunieme sa naspäť k panvici, kde si to na kokosovom oleji krásne opečieme z oboch dvoch strán a nakoniec v poslednom kroku si to hodíme na plech a dáme to ešte do truby zapieť na nejakú pol hodinku. No a voilà! Francúzske toasty sú hotové! Spread it like. Takže posledný krok, ktorý musíme už len spraviť je, že nájdeme si nejaký pekáč, ktorý si vystaneme papierom na pečenie, do toho si dáme naše toastiky, vložíme to do truby na takých 20 minút, na nejakých 180 stupňov. No a potom možno vybereme, počkáme, kým to trochu vychladne a ideme jesť.
Milí kamaráti, takže recept máme na konci. Toastíky sa nám krásne v rúre opiekli, teda spiekli, dopiekli s tým, že ten banán s tým arašidovým maslom a medom sa krásne spojili dokopy, takže teraz to bude mať úplne vynikajúcu chuť a budete tam cítiť ten banán aj to maslo všetko dokopy, takže určite vrelo odporúčam. Samozrejme dúfam, že niekto z vás ponúkne mňa vašimi francúzskymi toastami a nie ja vás mojimi francúzskymi toastami, ako to doposiaľ vždy bolo. Určite odporúčam si tento recept spraviť, určite nikdy neľutujete, keď si ho spravíte, síce trošku dlhšie trvá, ale o to viac si ho potom vychutnáte. Tak mi už nič iné neostáva, iba pustiť sa do tých toastov, no a nám sa vidíme teda pri nejakom možno inom videovom recepte. Come on, homie, we major. We major? Come on, homie, we major. We major? Come on, homie, we major. We major.